Dobrý deň, ahojte. Ak v centre tvojho záujmu stojí rozvoj človeka v priebehu celého aktívneho života a zároveň ťa zaujímajú vedy ako napríklad filozofia, psychológia, sociológia alebo aj management, tak si na správnej ceste. Moje meno je Michaela Skúpa a pôsobím ako postdoktorantka na katedre andragogiky. Okrem vedecko-výskumnej činnosti sa venujem samozrejme aj činnosti pedagogickej, v rámci ktorej vyučujem niekoľko predmetov, z ktorých najviac ťažiskový predmet je teória výchovy dospelých. Pedagogická fakulta ponúka študijný program zameraný na oblasť edukácie dospelých a oblasť celoživotného vzdelávania, ktoré je považované za základný princíp výchovy a vzdelávania uplatňovaný aj v samotnej vzdelávacej sústave Slovenskej republiky. Môžeš sa naozaj uplatniť vo veľmi širokej oblasti. Ak ťa napríklad zaujíma oblasť profesijného života, môžeš sa uplatniť napríklad ako manažer vzdelávania dospelých, personálny manažer, alebo aj môžeš pôsobiť v oddeleniach rozvoja ľudských zdrojov. Ak ťa naopak zaujíma sféra voľnočasových aktivít, tak ďalšou možnosťou uplatnenia sú kultúrno-osvetové a kultúrno-výchovné zariadenia, kde sa môžeš uplatniť napríklad ako animátor, kultúrno-osvetový pracovník, alebo dokonca môžeš pôsobiť ako manažer tvojho obľúbeného kultúrneho podujatia. No ak sa cítiš ako ryba vo vode v prostredí neustálých zmien a napríklad by si chcel pomáhať aj v oblasti rizikových skupín, tak ťa zaujíma uplatnenie oblasti sociálnej. Tu môžeš sa uplatniť v oblasti vzdelávania, sociálnej starostlivosti a pomoci napríklad nezamestnaným, handicapovaným, seniorom, alebo aj drogovo závislým a ľuďom vo výkone alebo po výkone trestu odňatia slobody. Pôsobiť môžeš samozrejme aj mimo školských zariadeniach, ako je napríklad sú Akadémie vzdelávania, Akadémia univerzity 3. veku, alebo v inštitúciách štátnej správy, samosprávy, napríklad úrady práce, alebo aj v občianskych združeniach a nápravno-výchovných zariadeniach. Ak sa v budúcnosti teda vidíš niektoré zo spomínaných oblastí uplatnenia a rozhodneš sa u nás študovať, tak už teraz sa na teba veľmi teším. Spolu so mnou samozrejme aj moji skvelí ďalší kolegovia, s ktorými ťa budeme viesť k tomu, aby sa z teba stal odborník v oblasti celoživotného vzdelávania.